V minulom vydaní Týždňa v Novom meste sme odvysielali reportáž zo súťaže pre žiakov 2. stupňa Talent Nového mesta a hosťom u nás v štúdiu bol Matia Miller, víťaz kategórie Inštrumentálna hudba. Dnes sa k súťaži mladých novomestských talentov ešte vrátime a v štúdiu vítam Alinu Rosuščan, ktorá získala cenu poroty. Ahoj, vítaj u nás. Ahoj. Ďakujeme, že si teda prijala pozvanie do relácie Týždeň v Novom meste. Vráťme sa takto v úvode práve na súťaž Talent Nového mesta. Aké to bolo zúčastniť sa na takejto súťaži? Bola to tvoja premiéra, alebo už si mala predtým skúsenosti s vystupovaním pred takým väčším publikom? No, bolo to výborné. Cítila som sa tam fantasticky a vlastne nebolo to pre mňa moc také tragické, pretože som už vystupovala tak pred veľkým publikom. Prezradíme, že si teda speváčka. S akou pesničkou si sa predstavila porote a teda divákom? No, je to ruská Valera, čo všetkých tak trošku udivilo. Mm-hmm. A mne sa to vlastne ľahšie spievalo, keď bolo to ruské. Prezradiť aj prečo máš vzťah vôbec k ruskému jazyku a aj k ruským pesničkám? No, slovenské sa mi tak trošku ťažko spievajú a ruské sú viac mi také bližšie. A už aj tvoje meno napovedá, že si sa teda narodila v Rusku. Áno. Ale na Slovensku žiješ už dlhé roky. Áno, už 12 rokov. Koho to bol nápad, aby si sa zúčastnila na tejto súťaži? Chcela si ty, alebo možno niekto v škole ťa povzbudil? No, tak samozrejme učitelia, riaditeľka mi to oznámila, že už si zapísaná a už si musíš hľadať pesničku, že dobre. Tak bolo to také hneď náhle, lebo o týždeň bolo to vystúpenie, tak som sa mala som trému, ale inak je to v pohode. Ja prezradím, že navštevuješ základnú školu na Jeseniovej ulici. Áno, áno. Takže pani riaditeľka Zuzka Salíniová ťa pravdepodobne nominovala. Takže si sa to dozvedela týždeň predtým. Áno. Ale určite si túto pesničku už mala v maličku. Chodíš niekam na spev, alebo sa učíš doma sama, pretože ťa to veľmi baví? Sama, doma. Mm-hmm. Pretože keď ma to niekto má učiť, tak ja som nervózna, lebo nerobím to, čo ja chcem. Ja si vlastne jak to mám povedať? Takže máš rada takú slobodu aj pri speve, pri tom nacvičovaní, že to potom nevnímaš ako povinnosť, ale ano. Skrátka si doma a to spievanie ťa natoľko baví, že si zaspievaš len tak pre radosť. Hej, áno, áno. A vtedy aj trénujem. V detskej izbe. Áno, a trénujem tak vlastne. Uh-huh. Púšťaš si tie pesničky nejak z rádia a podľa toho spievaš, alebo máš nejaké noty? Tak v telefóne. Aha, mám. Takže máš takúto pomôcku. Hej, áno. Hej. A okrem spievania sa stíhaš venovať aj nejakým iným záľubám? Jasné, že tanec, to je také niečo. Aký druh tanca? Moderný. Takže skoro všetko. Lebo dobrá spevačka by sa mala teda vedieť aj nejakým spôsobom hýbať. Hýbať. Možno aj na súťaži si to ukázala? Áno, áno, hej. Ale nevenuješ sa iba spevu a tancu? Môžeš nám prezradiť, aj akým iným koničkom sa venuješ? No, tak dramatický a neviem, škole. Aj nejaké športové krúžky? Áno, basketbal, ten je taký trochu rýchly, takže sa moc nadýcham a potom, keď idem na spev, tak som taká, že sa zle cítim, ale je to môj koníček taktiež. Ale vraj si veľmi úspešná v basketbale. Áno, už mám aj zlatú medailu a chceme
za našu školu nabrať čo najviac tých medailí. Takže si naozaj všestranne nadaná. A čo taký krúžok roztlieskavačiek, ktorý máte na škole, aj k nemu máš blízko? No tak to ja vymýšľam zostavy. Ja ako keby nie roztlieskavačkami, ale ich baví, keď im dačo vymyslím. Takže aj mňa to baví, keď mám čas. No. A ešte keby sme sa vrátili k tomu spevu, tak chcela by si možno raz, keď vyrastieš, aby bol spev tvojim povolaním, alebo by si chcela zostať pri tom, že si spievaš pre radosť doma a možno sem tam niekde aj na verejnosti? No, niekedy na tú verejnosť, ale zas nechcem s tým zaísť moc ďaleko. Takže chcela by si sa možno živiť, ak to tak môžem povedať, niečím iným, aj keď v tvojom veku sa to ešte veľmi často mení, tak momentálne máš aký taký sen o povolaní, keď vyrastieš? No, dramatickosť. Aha, takže by si chcela byť možno divadelná herečka? Áno, áno. Alebo, čo ja viem, to je také už ďaleko moc policajtka. A to pochybujem. A na tom ťa čo tak ako fascinuje, na tom byť policajtkou? Neviem, tak strieľať a tak. Máš rada adrenalín? Áno, no. Adrenalín a spravodlivosť. Áno. A v tom spevackom svete máš aj nejaký svoj vzor alebo nejakú známu spevačku, prípadne speváka, s ktorým by si si raz chcela zaspievať na jednom pódiu? No, nemám akože obľúbenú postavu, ale páči sa mi, ako spieva napríklad Selena Gomez, alebo čo ja viem, Justin Bieber, ale proste nemám ich tak akože rada, že ich milujem, ale... Nemáš oblepenú izbu ich plagátmi. Áno, áno, len sa mi páči, ako spievajú. Aj ťa prišli do publika povzbudiť nejakí tvoji spolužiaci, aký ste kolektív vôbec v triede, lebo vieme, že tvoja škola je školou rodinného typu, takže sa tam máte tak všetci radi, videli sme to aj v nejednej reportáži, takže chodíš do školy rada? Áno, a kolektív sme výborní, niekedy akože sa pohádame, ale to v každej, áno, hej, ale ako v pohode trieda, no. Aj pani učiteľky? Áno, hlavne oni sú fajn. A aké predmety máš rada? No ja slovenčinu, tak angličtinu a nemčinu a telesnú samozrejme. A tak hudobnú. Takže ti bude cez prázdniny, ktoré sú už za dverami, možno škola aj chýbať. Ty si mi prezradila, keď sme sa pred rozhovorom rozprávali, že by si sa chcela ešte poďakovať niekomu, tak nech sa páči, máš teraz priestor. Takže chcela by som sa veľmi poďakovať mojej škole na ulici Jeseniová, že ste ma k tomuto spevu tak nadriadili a že som mala šancu spievať ako talent Nového mesta. Ďakujem ti veľmi pekne, krásne si to povedala. Želám ti veľa úspechov nielen v speve, ale vo všetkom, do čoho sa kedy pustíš. Ďakujem. Maj sa krásne, ahoj. Dovi.